push. Takže zdravím vás u môjho druhého videa zo Shakes and Fidget. A som na mojom mágovi práve. Áno, na mágovi. Tak ste si mohli povšimnúť, že máme nový cech aj tuto môj YouTube channel. A samozrejme mám nové intro. Takže určite sa máte na čo tešiť. A ideme roztočiť koleso. Som si dneska pripravil pri vás. Takže bum. Aj ten sakra. Nevadí, kúpneme do čaráku. No, žiadny elík, už mi dochádzajú elíky, nemá na inteligenciu. Tak si to odklikáme quest. Tento je. Ja teraz zbieram hlavne peniaze, aby som si mohol ťažiť drávkami, chápete? Ja, to je plné. Nie, nedáme otok. Máme tu potom nášho vara. A máme ešte tretieho šejka. To ešte vy nevidíte asi. Tu nič zatiaľ. Dáme si jednu arénku. Teoreticky. A potom koho som dával, áno. A dáme si, odklikame veľký quest. Nie, tento. A mám tu ešte jednu postavu, ktorá je challengeová postava. Challengeová. Tu si môžete prečítať jej popis. Šetrí huby do levelu 100. Takže challenge veľký, bez podzemka. Nebudem prechádzať. Či som si nechal mistrova doktora Abaduva. Áno, Abaduva. A gulty sa hodí, lebo ty vole, koľko toho máme. Peňáze. Obratnosť, tá by sa hodila. Iba obratnosť. Sem go doberem. Ty rukavice sú dobré. Kúpim aj ty. Na 4 ruby nekupujem, ale je to dobré, ja vím. Tu už nič také není. Do čaráku zakopnem, bez diery. Sa čudujem, že prečo bez diery, no som zvyknutý s dierami. Dáme zase nejaký fight. Tento proti 30 tu nedostal. Dám ho. Akože ja sa vyhýbam nedávno. A ešte tu má v top 6000, takže každý víkend to bude meniť. Nechce sa mi to furt meniť. Lebo to by bolo strašne na dlho. Takže arénu, dáme si tu aký pekný questík. Tynhli. A čo by som vám porozprával? Mám nové intro, keď pôjdete na môj YouTube channel, ktorý máte v popisku videa, neviem prečo ho dávam do popisu, som debil. A radšej ho tam nedám. Takže určite mrknite, aby ste mali to intro. Ja ho dám do tohto videa vlastne, tak na čo to robím? Dáme do 8 húb, nevadí, aby to bolo pekné, máme to. Stojí 2, 4, 35 centí, to nechceme, vylepšíme to takto. Prečo na 61? 65. Hotovo. Toto dosť stojí. Som mal také staty, mi sa to veľmi páči. Do 60 častíčka máme 11% na kritiky. Šetím do huby. Neviem, nie je to moc dobré, ja viem. Ale challenge a som na S10, lebo ja som nechcel na V3, ale tento mák mi padol, tento drávka dneska mi padol, keď som došiel zo školy. Takže ja som veľmi rád, máme skoro 1000 inteligencia na tento drávka. Ten je najlepší na ever svete. Tu máme potom výdrž, koľko natáčame už. 4 minútky, dobre. Hej, takto zatiaľ. Dobre. Tak. Toto už skoro inteligenciovaný, teda mám všade inteligenciu a už nemá šťastie obratnosť. Tu som sem dal výdrže, aby sme trošku viacej vydržali.
Asi do tej zbrane sa hodila inteligencia. Mal som tu na výdrž zbraň, ale tam mal horší, nie lepší rob styl, ale ja som ju preklikal za hubu a to som nechcel. Toto je horšie. Ja si mi iba inteligenciu teraz. Do tohto chcem všetko inteligenciu, výdrž a toto je inteligencia. Mám iba tento jeden epic, ktorý mám najdlhšie, potom som mal ešte kosu, headku, kapitána, že to si ukážeme v albume. Dočka, nie Navara, na maga. Túto kosu som mal, tá bola na triple všetko 50. Toto som mal, toto pre niečo vidíte na mne, to môžeme rovno preskočiť. Bodky som mal títo na 13. To bolo strašne, akože... To bolo môj prvý epic vlastne, takže som sa... Rukavice som nemal žiadne epické, len som videl. Tu som mal túto čapicu, túto som mal. Na všetko. Neviem na koľko. 20, neviem na 13. Potom som mal tento... Nie. Čo? Je to neukázalo. Hej, ale to má ukázať to. Na krk. Čo? Ja som mal prečo toto na krku, ten epic, fajnový. To chci si jenom hrát. To bol ten epic. Chci si jenom hrát. A teraz sa s tým nebudeme zaoberať. Takže, a tu máme kvezotovi, ja to vidím len, ja som vám to trošku zostrihol. Tak, obrazovku, aby ste lepšie videli. A huba vynikajúce. Žiadne podzemko, ja som veľmi zvyknutý na podzemka. Taký quest sa najviac oplatí tento. Ja teraz zbieram aktuálne goldy, mne netreba teraz, akože. Poklikáme pár postav. Tu by som mohol dať hubu, alebo Navara. Tu má 6 hubar. Dosť. Preklikáme dve zbrojenie. Tu som nekúkal dneska do zbrojení. Obratno síla, keby tam bola výdrž. Síla. Som dneska nekúkal Navara do shopu, myslím. Nekúkal. Inteligencia Navara mi je na hovno. Dali inteligenciu, lebo chcem mať najprv všetko plné. Dobre, na obratno sa môže hodiť. Ale tak to si dám. Je vynikajúce do zásoby a to nič. Ešte čo predáme títo body. Fulelík do prdele. Nič dobre nepadlo. Ideme sem. Len taký epic padol. Tak do toho. Síla. Mínus. Inteligencia, šťastie, to najhoršie. Toto je dobré. Toto berem. Síla, výdrž. 30 akurát. Ja nemôžem, dočkaj. Predáme na šťastie, to nemá nič. Vám kúpime. Síla, šťastie. Oh my god, ale to nechcem. Tak si už nepretočíme, ešte mám doknúť tú čarodejnicu ešte. To je, myslím, od levelu 66. Áno. No, to písal zase, že môj YouTube channel, to sa volá MC Mickey. Nie Mickey, ale Mickey. Je to? Takže začiatok 1.1. Tak toto bolo. Ja som si založil veľký mesiac, si to nepamätá, to 1.1. Logika MC Mickey, logika. Nikdy nevieš. Tu mám silu na obratnú šťastie. Vytrvalosť a šťastie, tak by som si to dal. Nedal si inteligencie, lebo to je Navara úplne na hovno. A ešte tento epic mi padol na tripla. Dobre, Navala. Navala. To čo som povedal? Navara. Áno, Navara do ryti. Dobre, je to na tripla, ale bez slotu. Bez dírky. Keby sa mu strčí jeden kámeň. To je ten najlepší kameň, myslím. Hej, je.
No toto je akurát dobré do zbrojní, má 700 síly. Cech je zatiaľ takýto. Nič moc. Ale akože tu mám iba 2 eliky, sakra. Ale tu mám inteligenciu, už mám na 6 zbraniach. 9, takže v 6 veciach z 9, sakra, nie zbrania. Ešte nemám väžu. Keby som išiel do podzemí, level 100, potrebuješ kľúč! Teda nie je kľúč, to si odtamknem od levelu 100. Tá hajzel potrebuješ kľúč. Záchod, nemám rád záchody. Ak sa vám toto video ľúbilo, nezabudnite dať like, odber, veľký koment a zatiaľ čau!